Na priehrade panovala 5. mája dobrá nálada. A to ani nie tak kvôli slnečnému počasiu, ale predovšetkým vďaka 89 rybárom, ktorí sa zúčastnili tradičných rybárských pretekov. Hoci sa súťažilo systémom chyť a púste hneď od úvodného výstrelu, sa všetci trpezlivo snažili o čo najväčšie úlovky. Ten najväčší v podobe 80 cm kapra sa z priehrady podarilo vytiahnuť Petrovi Sladkajovi, za čo si z rúk riaditeľa pretekov Igora Súkeníka prevzal prémiu. Každý zo súťažiacich mal vlastný recept na ulovenie čo najväčšieho počtu rýb. Všetky sa po vyťahnutí z vody zmerali a naspäť pustili do vody. Z 5-hodinovej súťaže si domov nik neodviezol rybu, no tí najlepší sa krátko po poludní dočkali zaslúženého ocenenia a praktických výhier. V dobrom bude na nedeľu spomínať Pavol Bernolák, ktorý za 727 bodov obsadil tretie miesto. O niečo viac sa darilo Jánoviho Lému, ktorý získal 783 bodov a skončil druhý. Celkovým víťazom sa za 1512 bodov, respektíve za 29 chytených kaprov, stal Miroslav Kováčik. Tých 29 kapro poteší. 6 som stratil, ale tak o tomto to je rybarčenie. 20 rokov tu chytám, takže poznám celú priehradu. Príjemné počasie a čas strávený v prírode so známymi ľuďmi umocnili pocit s pratekov. Najčastejšie na háčiku končili 50 až 60 cm kapre. Myslím, že tieto výsledky zodpovedajú aj zarybnenosti našej vodnej nádrže a myslím že si, že všetci môžu byť spokojní, pretože vidieť, že tá ryba tu je jednoducho, ryba je pekná, ryba je zdravá. Vodná nádrž Prus je vyhľadávaným miestom na oddych, no i obľúbeným miestom rybárov, a to aj tých cespolných. Táto vodná nádrž je známa svojimi sumcami, keďže napríklad na minulý rok tu bol chytený sumec o váhe cez 100 kg celkovej dĺžke 243 cm, čiže to je tiež jedným zlákadlom, prečo by si mali ostatní rybári kúpiť povolenú švodnú nádrž. Rybárske zručnosti si medzi sebou zmerali aj deti. So svojimi udicami prišli na priehradu deň pred súťažou dospelých, teda 4. mája. Čo je fantastické, svojej úlohy rybárov sa zhostili výborne. Richardovi Madajovi sa podarilo chytiť 91 cm kapra, čo sa ani dospelákom nepodarilo. Celkovým výťazom detských pretekov sa stal David Martinus, ktorý vylovil tri kapre. 51 cm a 3. 54 cm. Súťažné dopoludne sa mladí rybári prezentovali pravou rybárskou trpezlivosťou, pričom sa úprimne tešili z každého úspechu. Sobota bola pre niektorých úspešná a tí, na ktorých sa šťastie na tentokrát neusmiala, to nevzdávajú a veria, že ten pravý úlovok na nich ešte len čaká.